Dzisiaj sme museli zrobiť trudnú decíziu. V pondelok priježdia 9 nových chlopákov, ktorí grali v finále, plus priježdia Staržínsky s Maťašom. Napravdu najťažšie v tej práci toho selekcionéra je vyberať a robiť tú selekciu a poslať do domu závodníkov, ktorí sa napravdu starajú, valčia a zastavili na tom zgrupovaní srdca. Zaskoczenie, że tak je, no powiedzmy, łatwo wyglądające zwycięstwa? Zaskočenie. Ja som zadovolený z tých zadaní, ktoré chlopáky vykonali. Napravdu sme hrali šibko, hrali sme aktívne, zdobili sme v každom meču ako prvý branku a doložili sme do nich ostatné. Myslím, že dzisiaj prvá tercia je bardzo dobrá v našom vykonaní, plus k tomu doložená skutečnosť. V druhej tercii to samé, počontek dobrý. Do polovy meču sme napravdu grali náš hokej, to, čo sme chceli vykonávať. Hrali sme šibko, hrali sme, dá sa povedať, aj prosto, ale robili sme tlak na protivníkovú bránku, z čoho padali bránky za stavu 6-0. Už chlopáky začali kdežto dokladať svoje, začali viacej sa čímať na kružku, chceli vykombinovať aké žladné akcie dla kibicov, ale zrozumiem, za takiego wyniku 6-0 jest to normalne. No, rywal, jakby nie patrzeć, wyżej notowany i zawsze trudno się grało z Węgrami, prawda? A tutaj właściwie nie mieli nic do powiedzenia. Ja som zadowolony z toho, že sme mali takú skutočnosť, lebo napravdu možno tá roznica v tej gre nebyla až taká. Pevne provadili sme hru, boli sme lepší, ale že by malo byť 6-0 v polmeču, to tak ľatvo nevyglądało, ale teší ma skutečnosť, teší ma, že chlopáky si na lade zrozumejú. A najbardziej som zadowolony z toho, že tie zadania, ktoré prepracovávame na tréningu, vchodia do samého toho meču. Takže ten náš tréningový proces má pomysl. Myslím, že aj závodníci tomu úfajú a pokiaľ vygrývajú a delá to v samotných tých mečoch, tak ľatvé ich je prekonať túto ťažkej práce, ktorá musí byť a ktorá nás ešte stále čaká. Te dwa mecze z Węgrami dały dużo odpowiedzi. Co do składu na Mistrzostwa Świata? Już pierwsze jakieś wnioski się nasuwają? Tak, no aj dzisiaj sme museli zrobiť trudnú decíziu. V pondelok priježdia 9 nových chlopákov, ktorí grali v finále, plus priježdia Staržínsky s Maťašom. Máme tylko 6 atakov, možností poukladania do trénovania. To je sporá a dužá grupa, ale musíme tak robiť, lebo žiadna družina už netrénuje na lade, na tafli. Takže keby sa kto škontizoval, což by sa vydažilo, musíme byť gotoví, aby sme mali ešte spokoj na to, aby sme mohli tú družinu vykryštalizovať pod samé mistrovstvo. Dnes sme museli poďakovať Zielinskému, Florčakovi, Vielkevičovi, Brinkusovi. Chcem im bardzo poďakovať za zaangažovanie. Priniesli aj akože do tej družiny, myslím, že varto na nich ličiť v prišlosti, ale ideme na mistrovstvo elity a napravdu tie výbory a tie detaily, ktoré o tom decidujú, či ostane jeden druhý závodník, sú už teraz trudné a bojím sa. Napravdu najťažšie v tej práci toho selekcionéra je vyberať a robiť tú selekciu a poslať do domu závodníkov, ktorí sa napravdu starajú, valčia a zastavili na tom zgrupovaní srdca. Martwi to, że nie udało się wykorzystać gry w przewadze, czy przyjdzie czas na to, żeby nad tym jeszcze popracować? V ogóle nemartví. My jasne vieme, vyglądalo to dobrze, neboli sme efektívni. Treba zrobiť kilka rzeczy, treba więcej strzelať a nie za dużo si podávať, ale my sme na tréningu robili snad 20 minút za celý týždeň prevahy. My sme to len poukladali, ustavili, povedali sme si, ktorý závodník bude stáť. Mali sme dużo inej práce. Mali sme prácu v obrannej tercii, v obrane, prácu s rozjazdom, prácu s prechodom v strednej šrotkovej tercii, z otáčania gry v šrotkovej tercii a samozrejme gre v ataku. To všetko za 4 dní poukladať a zrobiť do detailov nejde. Napravdu hovorím, tá převaha bola to ostatné. Venovali sme sa oslabeniu, lebo tie oslabenia sú vážne. Tomu sme venovali viacej času ako převahám. Takže tutaj z toho možno zrozumieť aj to, že tie převahy nie, że nie wychodzili, nie byliśmy w nich skuteczni. Jakie nadzieje Pan wiąże z przyjazdem właśnie Krzysztofa Maciasia? To jest talent polskiego hokeja, dobry sezon w juniorskiej lidze kanadyjskiej. Jak Pan uważa, jaką rolę może pełnić w naszej drużynie? To musí Krzysiek pokazať sám, tak jak Pan powiedział, prichádza z juniorskej ligy.
Tutaj vidieť, že Vengri byli v tamtom roku v elite a dzisiaj ani včera s nami neznožili, takže ja som pevný, že čo sa týka energie a jakéhož entuziasmu vie nám pomôcť. Ja som čekavý, jak to bude vyglądať u neho v defenzívnych činnostiach, lebo my nejdeme provadiť gru na elitu, my ideme broniť a čakať na svoje kontry, okazie. My musíme z minima vyťažiť maximum, poprostu my sa dostaneme na kružek možno na 5-10 sekúnd, budeme musieť byť konsekventní v obrane a čakať na svoje možnosti, možno na převahy a budeme všetko robiť po to, aby sme valčili o každý jeden nie punkt, ale aj o každú jednu bránku, takže pôjdeme krok po kroku a aj Kšišek bude musieť pokazať, že vie broniť, že môžeme mu zaúfať na tej tafli, nielen my tréneri, ale aj kolegovia. A podľa toho bude zase decízia. Pokiaľ budeme mať lepších závodníkov, ako je Kšišek, pôjdu na mistrovstvá lepší. Pokiaľ si vyvalčí a pokáže, že je lepší ako závodníci, ktorí hrali v Poľskej lige, nemám najväčšieho problému povolať ho na mistrovstvá. Czy te wyniki meczów z Węgrami, tutaj zawodnicy podkreślali, że w zgrupowaniu był mocny trening, ciężkie nogi, a mimo tego wysokie zwycięstwa. To jakiś powód do optymizmu, czy nie należy aż takiej wagi do tego przywiązywać? Nie, stále je to przygotowanie, optimizmus, tak to by som povedal, teší, každé jedno zvíťazstvo teší. Mali sme ťažký okres, nastupný týždeň znova máme ťažký okres. Ja som zadovolený a respektíve vytlmočil som to aj tým chlapakom. Za 10 dní na mistrovstve máme 7 mečov. Tam nebudeme čuť žiadny komfort. Bude ten meč tak intenzívny, že napravdu vyčímajú 20-30 sekúnd a budú chcieť, alebo budú potrebovať odrazu zmenu. Takže už aj tie zmeny vchodíme do toho a staráme sa to přigotoviť pod mistrovstva. Všetky tie zadania a pomysly, ktoré máme, tak máme pod mistrovstva. Takže stále sme len v nejakom okrese přigotovaní a stále wynik a zwycięstwo teší, ale stále to nič neznačí. Adam, jeszcze jeden wątek. Chciałby pan, żeby reprezentacja Polski jeszcze kiedyś wróciła do Krynicy Zdroju? Nemám s tým najmenšieho problému, my sme tu zadovolení. Bardzo ladné lodovisko, obok máme hotel, na lodovisku je šilovňa, ladné kabiny, publičnosť, ktorá nám kibicovala. Myslím, že bolo sporo kibicov, ja som zadovolený z celého týgodňa v Krynici.